Príklad číslo 9. Podstavou ihlana ABCDV je obdĺžnik ABCD. Dĺžky hrany AB je 4 cm, dĺžka hrany BC 3 cm a hrany AV, BV, CV, DV majú dĺžku 5 cm. Vypočítajte v centimetroch kubických objem ihlana. No, to je taký príklad, ktorý by mohol zvládnuť každý. Tu máme ihlan, objem ihlana 1/3, obsah podstavy krát výška. No a my jediné, čo nemáme, je práve tá výška a tá pôjde z tohto vrcholu tuto do stredu uhlopriečok. No a my si môžeme zobrať napríklad trojuholník ACV, takže nakreslím. ACV. No a vieme, že z týchto vrcholov je strana 5 cm a stranu, ktorú ešte nevieme, je strana AC. Ale to veľmi rýchlo zistíme, lebo podstava je vlastne obdĺžnik, čiže tuto máme pravý uhol a čiže máme trojuholník so stranami 3, 4 a kto to ovláda, tak vie, že tuto je 5 a ostatní si doratuje Pythagorovou vetou. Čiže aj AC je 5 a dostávame vlastne rovnostranný trojuholník a jemu treba vyrátať výšku. No, poďme na to. Čiže výška bude odmocnina 25 minus 2,5 na druhu. Keď si dáme do kalkulačky, tak na výške nejakých približne 4,3. No, takže si doplníme vzorček. Objem rovná sa 1/3. Obsah podstavy je vlastne obdĺžnik 4 krát 3 a krát naša výška 4,33. No, ja si viem urobiť takéto jednoduché škrtnutie, to znamená, náš objem bude len 4 krát naša výška, čo je 4,33 a výsledok bude 17,32. To je všetko.